Neviem, že chcem byť za chutnú, ale naozaj. Extrémne mám vyhádzané čelo. Ono to asi není úplne vidieť na kamere, ale mám dosť vyhádzané čelo. Takže sem si ešte ďupneme. Kedy bude predaj lístkov do O2 Areny? Asi cca o mesiac, ale čo je novinka, a vy na TikToku to asi neviete, je, že asi za týždeň vám už predstavím parfém a asi za 2 týždne pôjde do predaja. Takže sa máte na čo tešiť. Všetci chlapci, nemáte zač, že vám vybavím Vianoce tento rok pre čajočky. No a O2 Arena do predaja pôjde asi o mesiac. Takže takto vychádza, že za taký týždeň vám harmonogram, hej, na najbližšiu dobu. Za taký týždeň vám predstavím parfém. Za 2 týždne bude v predaji parfém. A za taký mesiac, za mesiac bude v predaji O2 Arena vstupenky. Dobre, vy si možno všetci kontúrovať čelo nemusíte, ale ja si musím, lebo ho mám obrovské. Ale ako sa hovorí, že, neviem, kto to povedal, myslím, že Rihanna to povedala. Ona má tiež také veľké čelo a hovorila, že niečo natural štýl, že to je niečo, že s prejavom múdrosti alebo krásy, alebo neviem, či to povedala ona, ale tak držím sa toho.